Vítam vás pri dokonalom osviežení krku. Toto video je určené pre všetky dámy, ale aj pánov, ktoré by si radi osviežili krk a ktorí majú pocit, že tá krčná chrbtica a krk z bočnej strany je príliš bolavý, tuhý, alebo ho potrebujú omladiť, osviežiť, rozhýbať. Takže ideme hneď na to. Prvý manéver, ktorý spravíme, je uvoľnenie kývaču hlavy. Kývač hlavy je tuto tento sval, ktorý máme častokrát napätý z toho, že doprava doľava, proste na každú stranu, kde sa pozrieme, tak číhajú na nás povinnosti. A keď je toho na človeka veľa, alebo to aspoň tak vníma, že má toho veľmi veľa na zodpovednosti, na starosti a veľa povinností, tak kývač hlavy môže byť príliš tuhý. Takže ideme si ho čeknúť, že ako sa tak naozaj má. Dobre, ideme si ho chytiť. Takže toto je kývač hlavy. Túto tento sval, ktorý nám ide spoza uška až ku úvodu kľúčnej kosti. Nahmatáme si ho, budete ho cítiť. Budete ho určite cítiť, lebo to je vlastne ten sval, ktorý naozaj dáva takou ľahkou bolesťou najavo, že tu je. Takže si chytíme na bočnej strane krku tento sval a my ho prstami ako keby tak prištipcujeme. Normálne ho prstami chytíme, ako keby sme ho zaštipcovali a pôjdeme držať ten sval, nepohneme s ním, ale hlavou budeme otáčať do jednej strany, do druhej strany, do jednej, do druhej. A 3-krát na každú stranu. 1, 2. Takže takto si prejdeme kývač hlavy na jednej strane a ideme to isté na druhú stranu. Tuto. Tento sval si nájdeme, chytíme, dobre, zaštipcujeme, ale fakt, že cítiť to, hej, že ho poriadne pevne chytíme. Nie len tak zľahka, ale pevne. Môžeme tam mať pokojne aj nejakú tú odozvu, v rámci takej sladkej bolesti, hej, že niečo také tam budeme cítiť. Dobre, takže ideme na to. Držíme sval a do jednej strany, do druhej, do jednej, do druhej, poriadne a pomaličky pootáčame hlavou na každú stranu aspoň 3-krát. Máme ho. V čom je výborný tento cvik je, že robí krásnu rehabilitáciu tomu, keď my často držíme hlavku takto, otáčame s ňou a máme ju v zlej polohe. Takže týmto ju vlastne naspäť vraciame na to správne miesto a uvoľňujeme kývače hlavy. Ostaneme pri tom kývači hlavy, pôjdeme si ho takto porozťahovať. Čiže začíname v strede svalu kývač hlavy a ideme s ním pomaly do stran, tak toho natiahnuť, presne v tej línii, ako ho máme. Takže ho vlastne v strede nahmatáme a pomaličky pôjdeme prstami hore aj dole. Pomaly hore aj dole, bez krému, bez céra, bez ničoho mazlavého, pretože sa k tomu svalu potrebujeme dostať. Čiže prsty cítia sval, môže to aj zľahka, tak sladučko bolieť. Tak, máme. To isté na druhú stranu. Ja teda už cítim to uvoľnenie, ktoré tam prichádza a ideme to isté na druhú stranu. Čiže niekde v strede, a toto je on, toto je vlastne ten kývač hlavy, tu ho vidno. Dobre, a ideme ho chytiť v strede a takto ponaťahovať. Takto do stran. Super. Do stran. Čiže my zatlačame do toho svalu, nešúchame po pokožke, ale ideme pomalšie, aby sme sa prepracovali až ku svalu. A tu pokojne zachádzajte až za ucho. Je to veľmi príjemné, akože mega príjemné to uvoľnenie. Však to určite cítite, ako vás to naspäť tak spája so sebou, keď sa dotýkate svojich svalov a o to viac, keď majú nejakú odozvu. Väčšinou vo forme práve tej sladkej bolesti toho svaly, tak proste jednoducho cíti. Dobre, toto by sme mali a trošku si ešte osviežime podbradok. Takže celý jazyk si dáme na tvrdé podnebie, čiže toto je tvrdé podnebie, toto je jazyk, vyložíme ho tam, ale celý aj boky, hej, takže vyložíme tam jazyk a pôjdeme preklepkať spodnú kontúru. Preklepkať aj z boku. Poriadne, aby sme ju dokonale osviežili.
Mhm. Ešte môžete ísť rytmickejšie, lebo aj tieto tuhé úpony, ktoré tu máme, ktoré súvisia s polohou jazyka, nám môžu zbytočne ten krk ťahať a môžu ho dostávať do takého zostarovania prílišného a zbytočného, ktoré je len z nesprávnej polohy jazyka. Takže jazyk na tvrdé podnebie, poriadne tam prilepiť a trošku to tam preklepať. Tak, na jednu stranu, na druhú stranu. Krásne. Ideme hánky. Najlepšie masážne nástroje, ktoré máme. Hánkami si pôjdeme pouvoľňovať bočné strany krku. Áno, môžeme takto začať s obidvoma rukami. Ja, čo však viacej odporúčam, je ísť iba po jednej ruke na každú stranu. Takže pôjdeme teraz si poriadne pouvoľňovať hánkami. Nebojte sa zatlačiť silnejšie do toho tkaniva svalového, aby sa to tam krásne uvoľnilo. Tak a pomaličky. My pôjdeme vlastne sa pozrieť šikmo dole, ako keby dole na zem. A táto strana, ktorá sa nám tu otvorí pre masáž, tá bočná a smerujúca zľahka dozadu, tak tá strana sa nám otvorí pre masírovanie a my do nej zatlačíme hánkami poriadne. Tam sa nám krásne uvoľňuje napätie. Úžasné. To isté aj na druhú stranu. Takže hánky. A ešte jedna super vec. Tým, že my ideme na jednu ruku, na druhú ruku, že vlastne to robíme obidvoma rukami, teda na jednu stranu, na druhú stranu obidvoma rukami, tak my si zároveň používaním obidvoch rúk harmonizujeme aj hemisféry. Takže úplne úžasné, že ideme aj na pravú, aj na ľavú stranu tou istou rukou. Hej, že robí aj pravá ruka, ľavá ruka. Dobre, ideme sa trošku zasústrediť na tie stuhnuté časti na krku. Ja to teda už cítim, že keď idem naozaj silnejšie, tak to tam naozaj cítiť. Čiže hánkami poďte zaboriť a pouvoľňovať. Zaboriť, pouvoľňovať. Opäť bez krému, bez séra, len tak na sucho. To, čo nás púšťa po línii toho svalu, tak to sú práve vlákna toho svalu, ktoré pod vplyvom tlaku sa dostávajú do uvoľnenia. Áno, takže v tomto prípade to naozaj platí, že minus a minus je plus, lebo klin sa klinom vybíja a keď my silnejšie zatlačíme do stuhnutého svalu, tak on sa zvláčni, bude sa uvoľňovať a prinesie nám prúžnosť, flexibilitu. Úžasné. Toto isté, čo sme robili z bočnej strany, tak si po jednej ruke pôjdeme ešte takto dopriať aj vzadu. Čiže jednou rukou si môžeme prichytiť vlasy alebo len prichytiť hlavku a pôjdeme pomasírovať ešte hánkami aj zadnú časť krku. Normálne, ak kde sú niekde svalové oriešky, tak to proste rozbiť s tým, že budeme len po svale takto prechádzať na uvoľnenie. Výborne. To isté pôjdeme na druhú stranu, čiže druhou rukou a hánkami zatláčame práve na tie miesta, ktoré cítime, že sú boľavé, že sú stuhnuté. Nádych, výdych. Tak, krásne. A môj veľmi obľúbený manéver na uvoľnenie krku je zozadu, uvoľňuje to krásne aj krk spredu, ale je teda zozadu a to je jednoduché úplne. Chytíme si hlavu, vyťahneme hore, vytvoríme si véčko z prstov a tým véčkom pôjdeme takto do dola popri stavcoch na krku smerom do dola. Nádych, výdych. Tak, môžeme vystriedať aj druhú ručku a trochu potrénovať, že či to aj tou druhou rukou pôjde. Možno tou menej dominantnou vám to pôjde teda horšie, ale nevzdávajme to. Poďme trénovať aj tú menej dominantnú ruku. Pre mňa je to ľavá, ktorá je menej dominantná, aby sa obidve ruky zapojili do práce so svalom. Tak, krásne. A keď máme, tak posledné, čo pôjdeme, je vlastne spriechodniť viac lymfu. Takže pôjdeme si prsty zatlačiť nad kľúčne kosti, len ich tam vlastne tak tlakovejšie položíme. A teraz zdvihneme plecia hore do výšky
a potiahneme plecia dole. A to je celé. Čiže prsty sú len položené v tej dolinke nad kľúčnou kosťou a my takto vyťahujeme plecia a púšťame dole. A chrbát sa nijak extra negulatí, čiže iba plecia vyťahneme hore a potiahneme ich dole. Ramenné pletence hore, dole a takto úplne stačí 5 krát. Krásne máme, vyzametáme. Tak. Ak potrebujete ešte osvieženie aj dotykom, tak sa iba vyhladkajte, vyzametajte. A toto je jednoduchý 10-minútový návod na to, ako si osviežiť držanie krku. Budem veľmi zvedavá na to, ako sa vám toto video páčilo, ako vám to zaberá a prípadne, ak máte nejaké želanie, ak máte nejaké issue, ktoré by ste chceli vyriešiť v súvislosti s tvárou, krkom, dekoltom alebo telom a týka sa cvičenia tvárovej jogy alebo psychosomatiky, tak váš podnet veľmi rada zapracujem do ďalšieho takéhoto videa pre vás. Majte sa krásne.